toto je choroba ľudstva. Ochota počúvať a byť vypočutý je jedno z najväčších a najťažších vecí, ktoré ľudia nevedia robiť. Dobrý den, dámy a pánové, vážení posluchači, jmenuji se Josef Podlipný a opět vás vítám u podcastu Mezi rentiéry. Moje jméno je Vladimír Fichter a vítám tady dneska našeho vzácného hosta Eriku Matvej. Ahoj Eriko. Ahojte, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi sa teším, že som tu. Eriko, i my jsme rádi, že jsi tu. Dnes se budeme věnovat dalšímu dílu podcastu, který se zaměří na Akademii nástupců a hlavně na praktické rady, jak vlastně ta Akademie nástupců funguje, jak pomáhá nástupcům. Eriko, možná hned na úvod, protože někdo třeba tuto epizodu slyší poprvé, vidí tě poprvé. Pověz, proč právě ty si myslíš, že jsi povolaná osoba mluvit o Akademii nástupců a mluvit o tom, jak Akademie nástupců vlastně funguje a pomáhá? No je náš rodinný coach, ne? Tak to mluví za vše. Áno, napríklad, no, veľmi dobrá referencia. Hej. A priniesla som ten koncept zo zahraničia. Hneď som sa do ňoho zalúbila, lebo si myslím, že tam je toľko veľa praktičnosti a je to na živých príkladoch, že si myslím, že ten koncept je veľmi dobrý. Ja 25 rokov školím, som psychológ, mám a venujem sa 14 rokom nástupníckym procesom v rodinných firmách a sprevádzam rodiny v rôznych vzťahovo-emočno-konfliktových situáciách, čiže asi trošku rozumiem tej rodinnej dynamike a tým stratégiám. Takže myslím si, že preto som povolaný človek, keď si to tak povedal, o tom hovoriť. Áno, takže tak. Mně je příjemné, když mluvíš s velkou pokorou a respektem o svých schopnostech. Když teď rozšíříme tu skupinu na roli mentorů, koučů, kteří se účastní té akademie, jaká je vlastně ta jejich role? Tak máme rôzne druhy mentorov a koučov. Mentori sa stávajú majitelia rodinných firiem, ktorí nás hosťujú. Lebo každý modul sa deje v nejakej úspešnej rodinnej firme, kde buď ten proces generačnej výmeny je v procese, alebo dopadol fantasticky. Takže mentori sa stávajú praktici, majitelia rodinných firiem. Expertov si vyberáme naozaj na základe zažitých skúseností a s tými lektormi, expertmi, ľudí z praxe, ktorí zavádzajú jednotlivé veci, ako sú inovácie, budovanie marketingovej stratégie, finančníci, ktorí sa tomu venujú v praxi. Sú to všetko ľudia z praxe a majú skúsenosť s prácou v skupinách, lebo poznám veľmi veľa perfektných expertov, ale nevedia dobre odovzdávať svoje skúsenosti. Takže vybrať dobrých ako keby lektorov, koučov, mentorov je tiež pre úspešnosť akadémie absolútne dôležité. To je mimořádně zajímavé. Role expertů, role mentorů, propojení s vlastními zkušenostmi. Vlastně ten zájem je tam vidět zatím. Zájem vlastně všech posunout se, zdokonalit se, zlepšit svoje schopnosti. Vláďo, ty to vlastně pozoruješ ve vlastní rodině. Když se na to podíváš, na tu otázku, jak Akademie nástupců vlastně pomáhá ve vaší rodině, napadá tě 1, 2 příklady, jak už teď pomohla Akademie nástupců vaší rodině, protože Kuba Akademii nástupců během pár okamžiků bude zakončovat? Tak asi nejvíc tím, že otvírá nová témata, no. Že přibližuje věci nebo otvírá oblasti, které zatím nebyly vůbec tomu nástupci zřejmé, že mohou existovat. A jakmile on se dozví, že ta témata existují, no tak zrovna on je takový jako
zvídavý, takže si to nevygooglit tamhle se ptá ChatGPT a už jako se spouští nějaký procesy vzdělávací. Takže spíš to vnímám jako nejzajímavější část, vnímám tu motivační. Mám chuť něco poznávat nového. Vláďo, Kuba je jeden ze 3 potomků. Můžeš prozradit našim posluchačům, v jakém věku vlastně šel do Akademie nástupců? Ve 30 letech. OK. Eriko, je to včas? Nebo kdy byste poručila vlastně nástupcům se účastnit akademie? Nebo jaký je složení vlastně věkový? Takže prvá otázka, to som vždy chcela povedať, ďakujem, takže hovorím včera, ale keď nie včera, tak najlepšie je dnes nastúpiť. Tak som rada, ďakujem, že si mi to naplnil. Vekové zloženie nástupcov je od 25 rokov. Myslím si, že to sme mali najmladšieho. Hneď po vysokej škole bol rok len v rodinnej firme rodičov a nastúpil. A mali sme už aj takých, ktorí niekoľko rokov viedli už rodinnú firmu a bol tesne pred 40-kou, 48 asi ročný, čiže to rozpätie je naozaj takých 10 rokov je medzi nimi. Ale a tam je to vidieť aj v tých skúsenostiach a v tom prístupe a že čo vlastne oni už majú ohmatané v rámci toho, čo ich čaká. A každý tým pádom prichádza aj s rôznym záujmom, čo potrebuje z tej akadémie si pre seba zobrať. Je to i pro mladší? Mladší ako 30? 20 let. Áno. Ja osobne si myslím, že každý, kto má záujem riešiť akékoľvek nástupníctvo v rodine, v správe majetku alebo v rodinnej firme alebo byť aktívnym účastníkom toho, čo rodina vytvorila, si myslím, že je pre ňoho akadémia ideálna. Lebo rozširuje poznanie toho, že čo má aký dopad na to, aby som to robil tak, aby boli všetci šťastní a spokojní. A to nie je len finančná gramotnosť, ktorá je nesmierne kľúčová, ale to je aj o to, ako viem počúvať druhých a ako môžem dosiahnuť to, aby som bol vypočutý, keď to úplne ako keby vezmem globálne. A toto je choroba ľudstva. A byť ochota počúvať a byť vypočutý je jedno z najväčších a najťažších vecí, ktoré ľudia nevedia robiť. Či už hovorím o stratégii, či už hovorím o financiách, či hovorím o správe, o zodpovednosti. Odovzdávanie zodpovednosti v rodinných firmách a v rodinách je na bežnom poriadku. Prehadzujú si zodpovednosť ako horúci zemiak. A s tým prehadzovaním zodpovednosti, kto je za to zodpovedný, kto to mal robiť, ja nie. Hej. To sa tie deti, nástupcovia učia v rodinách. Ako to robiť? Ukazovať na seba, kto čo by mal robiť a ako sa môžem pri tom tváriť. Ak to chcem zmeniť, lebo chcem niečo ďalej budovať a chcem byť toho účastný, tak ten spôsob je presne to, čo otvárame na tých akadémiách. Eriko, teď si mi nahrála na častou námitku nástupců. Nástupci často říkají, ale já chci tu prax, tu možnost zapojit se do nějaké reality, do nějakého reálného projektu. A nestoři často říkají, ale oni nechtějí převzít odpovědnost za to, když to špatně dopadne. Jak tedy Akademie nástupců tomu pomáhá, aby nástupci se vyrovnali i s tím převzetím odpovědnosti a nejenom chtěli být součástí reálných projektů? U akademikov veľmi častokrát pracujeme s tými vyburcovanými extrémnymi emóciami, nárokmi, očakávaniami, ktoré majú od ostatných, musím ako keby podotknúť. A harmonizovanie toho, ako môžem dosiahnuť svoju túžbu, je jedna ako keby z hlavných poslaní tej akadémie. Učíme nástupcov, ako prísť za rodičmi a začať sa s nimi o tom rozprávať. Okay. Učíme nástupcov, ako prísť za rodičom a trpezlivo a pokojne ponúkať to, že chcú byť prizvaní. Nie do celku, ale do jednotlivých častí.
nechcem hneď všetko, čo akademici, nástupcovia častokrát chcú, ale môžem chcieť to po krokoch a v malých dávkach. Čiže ak hovoríš o tom, ako začať byť účastný a keď nás počúvajú majitelia alebo rodičia, ktorí chcú vtiahnuť svoje deti do spravovania rodinného bohatstva, do nástupníctva ako takého, tak odporúčam v malých sumách, v malých projektoch začať budovať kompetencie a posilňovať dôveru jednej generácie v druhu. A takto etapa po etape, krok po kroku môžu začať sa učiť dve generácie, ako v tomto náročnom procese môžu začať ako keby vychádzať. A nástupcovia sa učia prijímať a ukazovať a majitelia púšťať. Uh-huh. A tento proces je ten, ktorý aj akademikov my učíme. Ako po akadémii prísť za rodičmi a partnerským spôsobom si sadnúť a povedať aj to, čo som urobil zle a aký mám návrh. Vymieňame im slovíčka. Beriem od nich slovíčka, ktoré nepomáhajú, ktoré sú direktívne a arogantné. Za slovíčka, ktoré pomáhajú tej komunikácii, aby ten rodič počúval a hneď sa neuzavrel a nezačal hovoriť, že ako to má byť alebo nie. Učíme nástupcov, že ja nástupcom vždy hovorím, že ja očakávam, že oni prinesú zmenu. Ja to neočakávam od rodičov, ale od tých, ktorí sa to učia. Od mladej generácii očakávam, že prinesie zmenu do spôsobu komunikácií s rodičmi. Že oni budú tí, ktorí začnú ináč sa správať k rodičom. Lebo keď sa začnú ináč správať a komunikovať, je veľká pravdepodobnosť, že prinesú drobnú zmenu v dynamike tej rodiny. A toto ja očakávam od nástupcov, nie od majiteľov. Okay. Preto od nástupcov, lebo vtedy, keď ja s nimi pracujem a sú v tej akadémii, tak viem s nimi tie rôzne situácie prechádzať, ktoré majú do tých rodín prinášať. Ak nepracujem s majiteľom, tam nemôžem priniesť tú potrebu zmeny. Pracovať s tým majiteľom. Preto to očakávam od akademikov. Opravujem slovo nie od nástupcov, ale od akademikov ja toto očakávam. Aha. Teď nás nepochybně poslouchá spousta nestorů a i vás nástupců. Eriko, pojďme ukázat, jak tedy na to jde Akademie nástupců. Jak pomáhá těm nástupcům, aby se vyrovnali s touto výzvou, s tímto očekáváním, že oni jsou nositelé té změny. Oni přinášejí tu změnu do své vlastní rodiny. Máme na to 9 mesiacov. Ja im to hovorím od prvého modulu. Už pri výberových pohovoroch. Totižto na Akadémiu nástupcov ja robím vstupné pohovory, kde sa rozprávame s nástupcami, čo potrebujú, z akého dôvodu ich akadémia oslovila, aký je ich cieľ, kde sa nachádzajú v jednotlivých kompetenciách v rámci tých modulov a čo sú ochotní do toho dať. A vlastne takto otvárame aj akadémiu, že ten, kto má urobiť zmenu, je ten, kto tu práve sedí. Ten, kto prišiel sa niečo naučiť. A učíme sa nielen nástroje hard skillové, ako nastaviť stratégiu, ako urobiť balance scorecard, ako urobiť excelovskú tabuľku. To sú nástroje, ktoré mi pomáhajú systematicky riadiť daný proces, ale za tým všetkým je spôsob, cez emócie, ktorí častokrát nevnímajú nástupcovia, majú ho naučený a komunikovať sa učili, čiže sa to môžu naučiť iným spôsobom. A keďže sú v učiacom procese, tak popri tých hard skilloch im celý čas aj ukazujeme to, že ak to nezmenia, nebudú to vedieť zaviesť. Lebo okamžite druhá strana sa uzavrie. Či to bude kľúčový zamestnanec, alebo tým, alebo rodič, ktorý ešte stále vedie firmu, alebo spravuje rodinné bohatstvo. Alebo sú tam súrodenci, oni si spolu zažili veľa vecí, majú o sebe vytvorenú mienku a
ten istý spúšťač, ak celý čas iritujem, tak to nepomáha. Tak nemôžem zmeniť toho druhého človeka, vymeniť mu DNA, alebo mu hovoriť, nereaguj tak. To nepomáha. To je ako keby som nepovedala nič, dokonca ešte je to horšie. Ja musím v mojom správaní začať prinášať transparentne tú zmenu a potom reakcie druhých už nebudú sedieť, čiže aj oni urobia drobnú zmenu. Počas tých 9 mesiacov mám na prvom module navnímaných nástupcov. Koho je čo slabá stránka a čo rieši. Uh-huh. Nástupcovia si navzájom tiež dávajú na seba spätnú väzbu. Učíme nástupcov cez ďakovné karty vidieť aj pozitívne veci v iných ľuďoch. Aj tých, ktorých nepoznám. Na prvej akadémii, na prvom module, po prvom dni, kedy oni sa prvýkrát vidia, na konci dňa musia odovzdať ďakovné karty a karty ocenenia. To znamená, že od začiatku sú vyzývaní k tomu, že aj keď sa nepoznajú, aby si zaznačili, čo sa im na tom druhom páčilo. Učíme ich vnímať aj to, že každý človek robí aj dobré veci, aj keď ho nemám rád, je mi nesympatický alebo ma práve naštval. A tieto ďakovné karty robíme každý deň, každých 9 modulov. A som dojatá z toho, ako modul 3, 4 a už potom ani to nemusím hovoriť, ale už si berú a už si všímajú a zapisujú, ako si to navzájom odovzdávajú. Prvý modul vyzerá tak. Napíše konečne niečo a odovzdá. Ale to nie je odovzdanie ďakovnej karty. Musí napísať, vstať, prísť, povedať a odovzdať. A toto sa oni učia. A síce nám to znie jednoducho, ale nie je to pre nich prirodzené. Nehovorím, že ťažké, ale nie je to prirodzené. A toto chceme, aby začali robiť vo svojich rodinách. Smerom k rodičom, aspoň poďakovať a oceniť to, čo sa oceniť dá. Neučíme ich vymýšľať si ocenenia, lebo to nefunguje. To oceniť to, že nie cez prízmat nahnevanosti a to, že sa hnevám, iba hodnotiť a súdiť a komunikovať a ísť potom jak šrob a byť zavretý a byť tvrdohlavý. A vlastne takéto rôzne nástroje im ako keby prinášame a učíme. Na to, aby potom nakoniec aspoň nejaká zmena bola. Zúčastní se sourozenci, nebo je lepší, když nejsou spolu a jdou třeba ročník po sobě? My jsme to řešili v rodině jako a nakonec to dopadlo tak, že absolvoval jenom jeden, ale ještě máme další 2 před sebou, tak je lepší sourozenci nebo ne? Záleží od toho, že v akom sa nachádzajú štádiu. V každej zo 4 ročníkov, 2 ročníkov sme mali súrodencov, ale preto, lebo boli v rovnakom štádiu preberania rodinnej firmy. Oni obidvaja už robili v rodinnej firme, čiže vtedy som im navrhla, že je škoda, aby jeden už vedel tú zručnosť, metódu a tak ďalej, a druhý nevedel, ale nebol ako keby účastný a až potom rok na to prišiel. Ak oni spolu, tí súrodenci, ešte nepracujú, nevykonávajú nejaký projekt, nemajú na starosti nejakú časť správy rodinného bohatstva a tak ďalej, tak podľa toho, kto je ako zrelý, kto má ako priestor a čas, prichádzajú na tie akadémie. Jo, děkuji. Eriko, v některém z minulých dílů podcastu si zmínila, že pomalu finišuje 4. ročník Akademie nástupců a Vláďo, Kuba je součástí právě tohoto 4. ročníku Akademie nástupců. Když se podíváš na to, jak se ti Kuba mění před očima, nebo možná co nejvíc on jako účastník Akademie oceňuje, co to je? No to já nevím, co on nejvíc oceňuje. To je potřeba, musím ho pozvat, aby nám to řekl, ale Kuba byl hrozně nadšený z návštěvy, možná to byla první akademie, Fero Baník. Áno. Jestli si pamatuju to jméno. Baníka syn, áno. Áno. Tak sdílel ten příběh, jak vlastně Fero po otci převzal firmu, jak ji vlastně posunul do jiných úplně rozměrů a byl nadšený, jak tam funguje automatizace všech věcí a říkal, to je jako skvělá inspirace, takhle to musím dělat taky. No, takže to bylo jako jedna z
Těch příběhů bylo víc určitě, ale tohle mi tak jako zůstalo hodně v hlavě. Áno. Tie moduly aj tak naskladávame, že podľa témy vyberáme aj inšpirujúci príbeh tej danej firmy. Čiže Fero Baník, Baník & Syn, je práve inšpirujúci stratégiou, ktorú Fero, nástupca, priniesol, ako rozbudoval za pár rokov aj obratovo tú firmu, aké inovácie priniesol, aký dostal priestor od rodiča a kde to mohol dostať. A to bolo wow. Takže práve takto prinášame a vyberáme hostujúce firmy. V Tomárku, ktorí začali vyrábať, celý čas vyrábali kamionové návesy a potom začali vyrábať malé osobné lietadla. Tam sme robili napríklad inovácie. Čiže aj tie rodinné firmy vyberáme na základe nesmierne inšpiratívneho príbehu podnikateľského, aby sme umocnili tú tému a potom sa pokračuje vlastne, akú inováciu robili a tak ďalej. A potom to preberá vlastne ten lektor aj na príklade tej danej rodinnej firmy napríklad. Eriko, já osobně jsem se v minulosti mnoho let věnoval coachingu a vzpomínám si i na vysoce postavené manažery, kteří zmiňovali, no tak teď mám v hlavě zmatek, teď v podstatě nevím, jak s tím pracovat, potřebuju čas. A jak pracuje Akademie nástupců právě s tím zmatkem, možná který vzniká postupně v hlavách účastníků, s tím přepisováním těch vzorců chování? Můžeš s námi nasdílet pár třeba příběhů, které nemusí nutně být úplně konkrétní? Ja som k dispozícii, aj lektori sú k dispozícii počas celej akadémie akademikom. Čiže ak prinesú akúkoľvek situáciu, ktorú potrebujú riešiť práve, lebo stoja pred projektom, spätnou väzbou, alebo že si chcú s rodičmi sadnúť, tak na akadémii dostávajú priestor si to ako demo ukážka tam precvičiť. Cvičia si to. A dostávajú od nás spätnú väzbu, čo by pomohlo k tomu, aby pozitívne dospeli k tomu cieľu, k tomu, aby pozitívne skončil rozhovor a tak ďalej. A celý čas som im k dispozícii, keď chcú s nami komunikovať, uistiť sa, prejsť si to a riešiť, čo sa tam udialo, či vyskočili nejaké emócie, alebo či tam boli reakcie, s ktorými nečakali a tak ďalej. Čiže častokrát potrebujú ako keby ešte také potvrdenie, alebo si to prejsť a čiže znovu také potvrdenie, že čo s tým. Takže toto je jedna ako keby z vecí. Rodičia majú očakávania, že na akadémii deti sa zmenia. A tá zmena sa aj deje. Nie vždy je viditeľná do takej miery, ako možno to rodičia očakávajú. Máme dve skupiny rodičov. Niektorí povedia, že veľmi sa deti zmenili, nástupcovia, a sú veľmi spokojní a to, čo prinášajú, veľmi fajn. Lebo ani nástupcovia nie sú rovnakí. A prichádzajú s rôznymi vnútornými nastaveniami a používam často to slovíčko s takými zraneniami a s takými komunikačnými formami správania sa, ako sa na tomto svete udržať. Hej? Okay. A tie púšťania, tie prepisovania sú u každého iné. Ináč dlho to trvá. Nástupcovia sa o tých veciach rozprávajú, dostávajú veľmi jasné spätné väzby, nielen od lektorov, aj odo mňa, aj od účastníkov. Niektorí sa dlho tomu bránia, až predposledný modul trošku pustia, ale to by sa asi nikdy neudialo, keby na tej akadémii neboli. Nechcú prijať tú spätnú väzbu, tú sebareflexiu nechcú urobiť a niekedy riešia také rôzne veci, že proste hovoria stále argumenty, z akého dôvodu oni to majú, ako keby to myslia dobre a to, čo oni to tak majú, je to v poriadku. Hej? Ale tá skupina akademikov, to, že sú v rovnaký vek, majú už rovnaké problémy, postupne tie obrany, ktoré majú a tie panciere rozpúšťajú oveľa viacej ako rodičia alebo súrodenci alebo prostredie, z ktorého prichádzajú. Oveľa viacej ako keby na to počúvajú a berú to ako keby v potaz. Čiže majiteľov máme dve skupiny. Jedni, ktorí sú veľmi spokojní a druhí, ktorí sú v takom zmetku, že
sú tam nástupcovia, myslel som si, že to bude mať ako keby väčší efekt, ale nemá to až taký efekt, jak som ja od toho očakával. A častokrát sa s nami rozprávajú, že čo s tým ďalej, či vôbec sa zmenil ten nástupca, či vôbec nejaká ako keby zmena prišla tak. Takže posledný diel Akadémie nástupcov, kedy si voláme aj rodičov, väčšinou tak dosadne do toho celého procesu, kedy rodičia vidia nástupcov v procese v akadémii a robíme tam s nimi celodenný taký proces rodičov a nástupcov, ktorý im tak ako keby dosadne. A ten proces ďalej ako keby pokračuje, on doznieva, ako náhle prinesieš zmenu a ten chaos majú ľudia v sebe, oni potrebujú, ľudia nie sú radi v chaose. Nie sú radi v neistote, že či to robím dobre alebo nie. Čiže moja skúsenosť predchádzajúcich ročníkov, že tí nástupcovia a rodičia sú s nami v kontakte, aby si pred náročnými rozhovormi, nejakými vecami ujasnili, že či idú dobre a väčšinou to začne sadať a začnú tie nástroje používať a začnú nejakým spôsobom aj po tej akadémii to prepisovať. Sadne si to. V mnohých nástupcoch je veľký chaos a samozrejme raz používajú starý zaužívaný spôsob a raz skúsia ten nový, ale v ňom sa necítia bezpečne. Nemajú to ošahané. A potom znovu šáhnu po tom, čo im 30 rokov fungovalo. A keď boli arogantní, keď boli stíšení a išli a bolo ticho, nekomunikovali, zametali problémy a veci pod koberec, tak zistili na akadémii, že toto nepomáha. Ani jedno, ani druhé. Ale v tomto sa ešte necítia bezpečne. Čiže ako keby postupne tá trpezlivosť, o ktorej som hovorila aj na začiatku, aj na jednej, aj na druhej strane je enormne dôležitá. Záleží, do akej hĺbky ten nástupca ide s tou zmenou. Takže neviem, či som odpovedala na tvoju otázku, ale ten chaos je dobrý, akurát to treba trošku potom ešte regulovať a byť trpezlivý, že si to sadne. To, jestli si odpověděla, určitě řeknou hlavně naši posluchači. Nicméně mě ano, mě si odpověděla. Napadá mě poměrně důležitá otázka. Bavíme se o systematickém procesu. O procesu, to znamená ne o projektu. O něčem, co možná nemá ani svůj konec. O procesu změny. O procesu sebepoznání. Jak tomu procesu může vlastně pomáhat nástupce, si už mnohokrát odpověděla. Jak tomu může pomáhat ten nestor, ten jeho rodič? Protože teď nás nepochybně poslouchá i spousta rodičů, kteří si říkají, no právě tohle my potřebujeme. Potřebujeme naše děti namotivovat nebo inspirovat k tomu, aby akademii nástupců chtěli. A protože ty děti budou zažívat nepochybně právě i ten chaos. A budou potřebovat hledat tu pevnou půdu pod nohama, tak jak jim my rodiče můžeme pomoct? Väčšinou rodičia sú tí investori do tej akadémie. Rodičia platia deťom tú akadémiu. A vrátim sa k tej mojej poslednej vete a to je tá trpezlivosť. Moja skúsenosť je taká, že mi aj majitelia, ale aj nástupcovia hovoria, že keď sa vrátili z akadémie, tak chceli rodičom porozprávať, čo sa tam udialo a keď sú plní emócií a zážitkov, vytvoriť si priestor pre tých nástupcov, lebo najviac vtedy majú ochotu zdieľať. Lebo idú celí nabudení, že vidia nádej na zmenu, že budú vypočutí, že budú ocenení, že dostanú priestor. Byť tam pre tie deti, lebo vtedy sú to naše deti a počúvať ich. A keď budú hovoriť o tom, čo videli u iných firiem, budú opisovať úspechy iných firiem, správanie iných rodičov, reakcie, odporúčania, nebrať to ako kritiku na seba, na svoju firmu, na našu rodinu, na moje reakcie. To není o tom. To je o tom, aby som počúval s detektívnym klobúkom na hlave. Môže byť? Aby som počúval s detektívnym klobúkom na hlave, že ak toto dieťa moje zaujalo, tak sa potom pýtať, že to je úžasné oceniť to, že si to všimlo,
že to prináša a ako by chcel aktívne to implementovať medzi nás, do firmy, do rodiny, do daného projektu. A že čo by k tomu potreboval. A ako ja ako rodič, kde ma tam v tom vidí, čo odo mňa to dieťa potrebuje. Lebo to, čo počujem, je skvelé. Stačia tieto 4 otázky. Je veľká pravdepodobnosť, že ten nástupca bude kvôli tomu, čo ich najviac ťaží, že nemajú priestor, nie sú rešpektovaní a vypočutí, môže chytiť ako keby iný drive. Môže chytiť nádej, že môže niečo priniesť, čo konečne, preto hovorím konečne, lebo to oni používajú, konečne bude za niečo naozaj tým rodičom, ktorý v jeho očiach je na piedestáli ocenený. A keď sa s rodičmi rozprávam, oni to vidia ináč. Oni nevidia to, že to dieťa má tak, že by nedostával rešpekt, nedostával priestor. Ale deti to tak vidia. Tí nástupcovia to tak cítia. Tak im ako keby ten priestor dať. Taká je moja skúsenosť. Rodičia hovoria o tom, že prídu úplne nadšení tí nástupcovia prejavovať záujem, čo sa nové dozvedeli. A aký to má dopad na nás, na jeho život, čo si z toho chce zobrať, čo by chcel implementovať. Iba toto. A nič, čo dieťa povie, nebrať osobne, lebo to nie je o vás. Toto je dôležité. Eriko, moc krát díky. Věřím, že i za vás posluchače můžu poděkovat. Bylo to velmi inspirativní. A pro vás posluchače možná jedna věc na závěr. Když vám tento podcast přinese alespoň tu inspiraci pokládat ty správné otázky, hlavně poslouchat odpovědi a podporovat, živit tu naději, že změna dává smysl, tak věřím, že to oceníte všichni. Nejenom vy a vaši nástupci, ale i jejich děti a děti vašich dětí. Ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozvanie a za priestor, ktorý som dostala. Všetkých srdečne pozdravujem a veľmi držím palce. Nech sa nachádzate v akomkoľvek procese. Díky tobě, Eriko, že jsi přijela a že jsi vážila čas a bylo to moc příjemné, zajímavé. Jako vždy jsem se od tebe něco dobrého dozvěděl.